Dáš si kávu alebo čaj? Kávu. Kávu, dobre. Miško nakoniec pozbiera odvahu a položí Dominike zásadnú otázku. Očakávaš od toho, že si tu u nás, že si nájdeš lásku? No. Veríš tomu? Ak by preskočila iskra, tak hádame, hej. Dobre. Bral som to ako pozitívny signál k tomu, že aj u nej má možnosť uspieť. Osm. Končí to tým najkrajším, čo môže byť. Toto je svadba. Vyzerá to tak, že Miško sa zaľúbil na prvý pohľad. Od Dominikinho príchodu ubehlo presne 12 minút a on už rozmýšľa o svadbe. V zápäti vysvitne, čo pomotalo mladému pumpárovi hlavu. Keď som sa pozrel ako... Ja prvé, čo ma zaujíma na človeku, to hneď si pozriem do očí. To je proste to prvé, čo ma zaujíma. Neviem, tak som si všimol, že určite si si niečím prešiel v živote. Je to tak? Mhm. Bolo tam veľa bolesti? No, dosť. Dosť. Ale ja som videl na tých tvojich očiach, že proste tam niečo bolo, proste čo ťa zlomilo. Si sa môže utiahla. No. Až pokiaľ si sa neotvorila tomu všetkému a teraz začínaš bojovať sama za sebou. No. To si vystihol. Zdá sa, že ani Dominikino srdce neostalo chladné. Svoje city k amatérskému psychoterapeutovi vôbec neskrýva. Z mojej strany by tam chcelo niečo preskočiť. Je mi sympatický stále. To je prvé, čo ma napadlo. Nič. Som mala vtedy úplne prázdnu myseľ. No, myslím si, že by z toho niečo mohlo byť. Najskôr kamarátstvo, priateľstvo a potom možno aj láska. No, určite. Určite ma fyzicky priťahuje.